Počúvajte, no. Ildiko naučila po slovensky. No, poďme na to. Vítajte u nás. Sadni. No. No, áno, no. To není všetko. Áno, tak. No. Dáš si na vajcia likér. Vaj, To ja viem. Mám? nie. No ale keď chceš. Ildiko, videj. Vajcový likér. Ja. Bude teplá. Vajcový likér. No, ešte posledné. No, posledné. ticho, Ešte, áno. Sama som sa urobila. No, Aj ty? Iha, no počúvaj. No takto. Musíte prepáčiť, no. Ešte len prvá lekcia. Počúvaj ma. Zavoláš ma, keď budete preberať druhú? No ale predstav si.